Bača, brinza, cap, fujara, koliba, salaš, vatra, žinčica a mnohé ďalšie slová, ktoré považujeme za typicky slovenské, prišli do nášho jazyka z rumunčiny. Krajina, ktorá nie je susedom Slovenska, má s našou kultúrou a dejinami viac spoločného než len pár slov. Preto ak sa chcete dozvedieť viac o Rumunsku, a to najmä o jeho zemepise a dejinách, ste na tom správnom mieste. Rumunsko leží v juhovýchodnej Európe. Približne 20 miliónový štát súzdi s 5 krajinami. Dominantnou je rumunská národnosť, rumunský jazyk a väčšina obyvateľov sa hlási k pravoslávnej cirkvi. Významnými menšinami sú Maďari a Rómovia. Zem má najmä mierne vlhké kontinentálne podnebie. Vo vysokých polohách je alpínske podnebie a v prímorskej oblasti semiaridné podnebie. Pohraničným oblastiam dominujú nížiny, kým z strednej krajiny sa rozprestierajú Karpaty. Z nerastných surovín vynikajú ložiská ropy, zemného plynu a hnedého uhlia. Rieky sa vlievajú len do úmoria Dunaja, ktorý sa tu vlieva do Čierneho mora. Rumunsko má 14 národných parkov a 17 prírodných parkov. Delta Dunaja je domovom množstva vtákov a Karpaty zase európskych šeliem. Charakteristickými plodinami sú obielniny, zemiaky či slnečnica. V priemysle dominuje petrochemický priemysel a strojárska výroba zameraná najmä na výrobu automobilov. Dopravná sieť patrí k slabšie vyvinutým. Krajina má v zozname hmotných pamiatok UNESCO 9 zastúpení, pod ktoré patrí viacero pamiatok. Medzi historické a kultúrne územia krajiny patrí Horné a Dolné Valašsko, Dobrudža, Moldavsko, Bukovina, Sedmohradsko, Banát, Krišana a Maramureš. Na udalosti odohrané v minulosti sa dá pozrieť rôznym pohľadom. To sa dá povedať aj o rumunských dejinách, na ktoré sa pokúsim pozrieť tak, aby sa priblížil ich význam a dopad na Slovensko. Územie dnešného Rumunska je kontinuálne osídlené od staršej doby kamennej. V dobe bronzovej tu žili trácké kmene, ktoré v dobe železnej boli známe ako Géti a Dáci. Pobrežie bolo kolonizované Grékmi. Najvýznamnejší panovníci boli Burebista a Decebal, ktorí bojovali proti Rímskej ríši. Tá nakoniec územie podmanila a vytvorila na necelých 200 rokov provinciu Dácia. Romanizácia priniesla kresťanstvo a mala zásadný dopad na vývoj jazyka a národa. Počas veľkého sťahovania národov území migrovali Góti, Húni, Gepidi, Avari a Slovania. Vlasi či Vlachy, ako boli označovaní Rumúni, boli poľnohospodári a pastieri, ktorí začali vytvárať prvé štátne útvary v 9. storočí. K spojeniu do väčšieho celku zabránila aj územná expanzia Uhorska. Hraničné oblasti podmaneného územia v Sedmohradsku boli pozvaní osídlovať Sasi a usídlila sa tu aj etnická skupina Maďarov Sikuli. Na druhej strane Karpát v 14. storočí prichádza k vytvoreniu kniežatstiev Valašska a Moldavska a zároveň je to obdobie, kedy sem začínajú prichádzať Rómovia. Hlavnou črtou rumunského stredoveku bol vazalský vzťah Osmanskej ríši a boj voči nej za nezávislosť. Medzi úspešných vládcov a bojovníkov sa radí moldavský Štefán III Veľký, valašský Vlad Cepeš či sedmohradský Jan Huňady a jeho syn Matej Korvín. Vedľajším dopadom boja proti Turkom, ktoré ovplyvnilo slovenské dejiny, bolo neúspešné povstanie sikulského zemana Juraja Dóžu. Charakter Slovenska ovplyvnila aj valašská kolonizácia v 14. až 17. storočí, ktorou obyvateľstvo z územia súčasného Rumunska osídlilo riedko zaľudnené podhorské oblasti a prinieslo tam svoju kultúru. Po porážke Uhorska v bitke pri Moháči sa turecká hrozba posunula až slovenským hraniciam a navyše 150 rokov bolo celé územie Rumunska vrátane Sedmohradska pod osmanskou správou. Za svetlý bod sa považuje krátke panovanie Michala Chrabrého, ktorému sa podarilo zjednotiť celé územie obývané Rumunmi.
Stavovské povstania voči Habsburgovcom v 17. a 18. storočí viedli najmä sedmohradskí šlachtici, akými boli Štefan Bočkaj, Gabriel Bethlen, Juraj a František Rákóczi. Väčšina povstaní sa odohrala nielen na území Sedmohradska, no najmä na území Slovenska. Po opadnutí tureckej hrozby Habsburskej monarchii vyľudnené oblasti Dolnej zeme kolonizovali aj Slováci ako Banátsky Nadlak. Na druhej strane Karpát boli Turkami za vládcov dosádzaní grécki cudzinci Fanarioti. V 19. storočí Osmanská ríša výrazne strácala vplyv nad územím, kde naopak zostínal význam cárskeho Ruska, ktoré územie aj okupovalo a neskôr pomohlo Habsburgovcom v bitke pri Világoši. Ďalšie konflikty mocností dopomohli k zjednoteniu Valašska a Moldavska, čím vzniklo nezávislé rumunské kniežatstvo a neskôr kráľovstvo. Medzi významných predstaviteľov kultúry patril romantický spisovateľ Mihaj Eminescu či zakladateľ dadaizmu Tristan Tzara. Územie Rumunska sa začiatkom 20. storočia rozrástlo po druhej balkánskej vojne o prímorskú oblasť Dobruđa a po prvej svetovej vojne o Bukovinu, Besábriu a Sedmohradsko s priľahlými oblastiami Maramureš, Krišany a Banátu. Veľké Rumunsko malo spoločné hranice s Československom, ktoré bola jeho vojenským spojencom v Malej dohode. V medzivojnovom období prišlo k územnej strate na úkor Maďarska, čo zaktivizovalo fašistické hnutie železných kár, ktoré v štáte držali moc počas druhej svetovej vojny. Krajina bola oslobodená sovietskými vojskami a rumunská armáda následne pomohla k oslobodeniu Československa. Po druhej svetovej vojne prišlo k úprave hraníc a k zrušeniu kráľovstva. Povojnová republika bola sovietským satelitom a jeho najvýznamnejším vodcom sa stal Nikolaj Ceaușescu. S jeho diktatúrou sa spája izolácia, devastácia životného prostredia, výstavba megalomanských projektov, no i odmietnutie sa zapojenia do okupácie Československa v operácii Dunaj. Režim padol v roku 1989 a Rumunsko sa následne pomaly stalo členom NATO a Európskej únie. Rumunské dejiny nie sú nevýrazné, ale pestré. Odohrali sa tu významné udalosti, ktoré ovplyvnili kultúru a smerovanie obyvateľov etnicky pestrého Rumunska a mali taktiež dopad aj za jeho hranice. Hoci Rumunsko nie je geografickým susedom Slovenska, tak historicky spája tieto krajiny veľa spoločnej minulosti, ktorá naďalej žije v kultúre a v jazyku.